V amfiteátri Domu kultúry sa v poslednú júlovú sobotu uskutočnil už 7. ročník rómskeho festivalu s podtitulom Spájanie kultúr. Občianske združenie Integrácia Rómov Záhorie ho pripravilo s finančnou podporou Úradu vlády Slovenskej republiky z programu Kultúra národnostných menšín 2017 mesta Holíč a Trnavského samosprávneho kraja. Návštevníkov, ktorí sem zavítali aj zo vzdialenejších regiónov i Moravy, privítala v mene organizátorov Marta Richterová a svoje pozdravy prišiel účastníkom odovzdať primátor Zdenko Čambal. Spájanie kultúr, vlastne to máme v názve. A som veľmi rada, že dneska konečne tu vidím naozaj viac ľudí z majority, takže sa naplňa tá základná myšlienka spojiť sa aspoň v tento jeden deň a vychutnať si rómsku kultúru. Tí umelci cez leto majú vždy nabitý program a zosúľadiť sa s tými veľa festivalmi, ktoré absolvujú, je veľmi ťažké, ale nakoniec sa nám to podarilo a dneska máme fakt výborný program, máme veľkú účasť, čo sa veľmi teším. V programe postupne vystúpili Jan Rigo, tanečný súbor Šukarčaja z Hodonína, Zolo Goral, skupina Epaš a Kmotrband. Na rómsky festival do Holíča po prvý raz zavítali strieborní finalisti prvého ročníka slovenskej verzie speváckej súťaže X-Factor, duo Rico a Claudia. Návštevníkov rovnako potešil svojimi pesničkami i malou interaktívnou show Kmeťo Band. V dobrej nálade i do tanca na záver zahrala a zaspievala skupina Império z Přerova. Organizátori nezabudli ani na detských návštevníkov, pre ktorých pripravili zábavný workshop s Alicou. A ako ďalšie príjemné rozptýlenie ponúkli aj možnosť vyšantiť sa v nafukovacom hrade. Veľmi by som chcela poďakovať a spomenúť človeka, ktorý má zlaté srdce, je to pán Viktor Klemon, ktorý patrí k dlhoročným podporovateľom. Najväčšia vďaka patrí samozrejme mestu Holíč na čele s pánom primátorom, pretože takú podporu, ktorú nám poskytuje, naozaj nemajú asi nikde inde. Rómsky festival v Holíči pripravili organizátori s cieľom bližšieho spoznania rómskej kultúry, prehĺbenia vzájomných vzťahov i k odstráneniu bariér medzi rôznymi etnickými skupinami ľudí. Na tradíciu organizovania tohto podujatia chcú nadviazať jeho budúcoročným pokračovaním. Tento festival pripravujem od januára, čiže 7 mesiacov. A je to dosť náročné niekedy, ale keď vidíte tých ľudí, ktorí prídu a tešia sa a dávajú vám tú spätnú väzbu, tak vás to poháňa vpred.